Tak krásny večer 10. apríla, milé dámy aj vážení páni. Ja sa veľmi teším, že sa stretávame dnes večer v tomto legendárnom hoteli, ktorý oslavuje 60. výročie, že sa stretávame s legendou českej a slovenskej populárnej hudby. Já jsem se rozhodla velmi rychle, protože jsem nevěděla přesně složení publika a věděla jsem, že jsem za chvíli přijedu vlastně za 3 neděle na koncert. Tak jsem nechtěla si vyplýtvat v podstatě koncertino, klasiku a tak dále, tak jsem dala z každého toho stylu jednu písničku. Já teda jsem byla překvapená, jsem se Alenky Hrybanové právě ptala, jak dlouho vlastně funguje činnost tohoto klubu a už 11 let mi řekla. Takže jsem tady poprvé a neměla jsem o takovéhle činnosti ani ponětí. Každý z nás asi chce, aby mal šťastnú rodinu. Každý chce, aby mal šťastné manželstvo. A predovšetkým my ženy chceme, aby sme mali šťastné deti. A to, že tento fakt sa teraz tu objavil vo výskume medzinárodnom, že my sme sa ocitli na predposlednom mieste, po nás je Korea. Je veľmi aj zahanbujúce. Golf v Tatrách má tradíciu, možno nás prekvapiť viac ako 100 rokov. V Tatranskej Lomnici vzniklo prvé golfové ihrisko, ktoré malo 9 jamiek a bolo prvým ihriskom nielen na Slovensku, ale v Uhorsku, keďže sme boli súčasťou Uhorska. Silikóny a kolagény, to sme dávali v minulosti a naozaj to boli prípravky, ktoré vydržia dlho, napríklad taký silikón, najznámejší polymetylakrylát vydrží celú večnosť. Ako kyselina hyaluronová, ako povedala pani doktorka Petrášová, je látka telu vlastná, ale bohužiaľ vekom. Táto kyselina hyaluronová sa pomalinky stráca a stráca sa jej rýchlosť obnovy v tele a preto máme vrásky. Kyselina hyaluronová je asi 100 rokov stará po jeho objave a asi 30 rokov sa používa v estetike. Ten vývoj tej vedy ide veľmi dopredu a dneska je na trhu asi 100 výplňových materiálov na báze kyseliny hyaluronovej, ale tzv. Patentovaných sú len 3. Kyselina hyaluronová je v zásade telu vlastná látka, čiže naše telo ju stále produkuje. A prosto v tej mladosti to telo ju produkuje a odbúráva určitý enzym, ale je to v určitej rovnováhe. A keď stárneme, tak to odbúrávanie je oveľa rýchlejšie ako tá produkcia. A preto sa telu samozrejme dodáva. Dneska je to modelácia lícnych kostí, samozrejme pery, krásne pery chce mať každý. Keď tie mladšie chcú pery alebo trošku zhydratovať pleť, tie staršie, keď tá kyselina hyaluronová ubúda, dodať tam, kde vlastne ubudla. Čiže sa ošetruje vlastne celá tvár. No, klub vznikol pred viac ako 10 rokmi a tá myšlienka bola celkom jednoduchá. Tak ako sa muži stretávajú na futbale a v klube a pri pive, to my ženy nemôžeme, takže sme si vymysleli aktivitu, kedy my sa môžeme stretnúť. Najskôr to bola taká databanka, ktorú som mala ešte z televíznej relácie Babinec. Tak som mala pocit, že to treba potiahnuť ďalej, aj keď to nebude na obrazovke, tak aspoň, aby to bolo v nejakej komunite ľudí. Každý ten klub má niečo zaujímavé, zaujímavú osobnosť a myslím si, že ten rok, kedy sme vydali knihu 37 top žien Slovenska, sme posunuli ten klub trošku do inej roviny.